Áno, ale možno také mliečko by bolo dobré práve s týmto novým ovocím pre nás na Slovensku, novým ovocím. Asaj sa volá. Je to niečo podobné ako čučoriedky však? Áno, presne tak, ale okrem toho asaj, alebo tejto drene, tejto misky z asaj, budem pripravovať aj to naše dostupnejšie zatiaľ. A to sú čučoriedky. Tu nie je nič iné, len banán, jablčko, lyžica medu, sterilizované čučoriedky. A to lepšie sú takto na topie zavárané? To sú od tety, že? A to môžeme porovnať, že? A to môžeme porovnať. A tu sú len namočené piškoty v už spomínanom mliečku. Takto. A to mliečko polotučné alebo úplne zriedené? Ja mám rád plnotučné, ale to už nechám na každom aké. Plnotučné lepšie chutí. Aj keď veľa ľudí doteraz sa odborníci nevedia zhodnúť, či sa má piť plnotučné mlieko alebo nízkotučné mlieko. Sú na to protichodné názory. Ja hovorím odborníkom, že každému to, čo chutí. Pozrite sa tú krásnu farbu. To je krásna farba, skoro ako na mojich zuboch. A v podstate obidve misky nazdobíme rovnakým spôsobom. To znamená, že zhora nasypeme mysli, máme nádherné raňajky. No, dobre, Vládko, ďakujem ti veľmi pekne. Možno, že pán doktor Bukovský by nám prezradil. Ty si to tu teda natrúsil.